Ahojte. Toto bude asi ťažké. Vraciam sa na televízne obrazovky. Ahojte. Vraciam sa späť. Po nejakom dlhšom čase. Môže to byť už aj 3/4 roka, pre Boha. Proste som späť. A kedy inokedy sa môžem ja vrátiť späť? Keď dneska je 24. novembra a máme presne mesiac do Vianoc, takže začíname prvým vlogmasom po dlhej dobe a dáme na to. Dneska ešte raz je pondelok, aj teda mesiac do Vianoc. Cez víkend som pracovala, teraz je momentálne asi 8 hodín. Ja už som si spravila kávu. Nasnežené máme, takže mám dneska jeden deň voľna, iba jeden deň, pretože zajtra idem navyše do práce, ideme trošku prerábať obchod, ale čo sa týka tovaru, že to vymyslíme nejako ináč, ako bude čo vyložené, aby to vyzeralo lepšie a aby sme mali pekne pripravené na zimnú sezónu, takže ideme pár bab aj s vedúcou to ideme popripravovať, takže ja tam nemôžem chýbať, lebo potrebujem nejaké hodiny navyše, takže každopádne mám dneska ten jeden deň voľna a môj plán je asi taký, že včera som si už namočila fazulu, takže si spravím nejakú fazulkovú polievku. No a klasika, ja vás vítam, furt takáto úžasná červená s drdlom na hlave, takže nič sa nezmenilo. Ale nejako odbočujem, 3 minúty mám pocit, že nerozprávam o ničom. No nič, každopádne, keďže už máme nasnežené asi pol metra snehu, tak že je mi blbé mať vystavenú jesennú výzdobu doma. A znamená, že dnešný plán je, že tie tekvičky zložíme. Ukážem vám nejaké nové vianočné dekorácie, ktoré som si kúpila a nejaké veci vám ukážem teda a už si asi aj nadekorujeme trošku vianočne. No, keďže máme už ten mesiac do Vianoc. A teraz si vypijem kávičku, behnem do obchodu a sa vám zase ozvem. Ja asi 3:11, prosím pekne, hej. Ja som otočila obchod, postavila som teda tú fazulu, tá sa bude variť asi pol života. Očistila som si už aj zemiaky, dám tam aj mrkvu. No, naraňajkovala som sa, to neviem, či som povedala, no a rozmýšľam, že to urobím asi tak, že dneska, mne sa ináč, akože dneska strašne nechce tým, že mám mať deň voľna. Najradšej by som sa len váľala na gauči alebo v posteli a pozerala proste seriály alebo nejaké filmy alebo tak. A zdá sa mi úplne zbytočné začať si zdobiť, pokiaľ nemám poriadené. Takže musím sa dokopať k tomu, že minimálne poschovávam tie jesenné veci a poutieram nejako prach a umiem podlahy. A to by bola dnešná misia, teda útorok, streda, štvrtok pracujem, útorok možno skončím teda zajtra. Takže uvidím, že ako sa vám budem postupne ozývať. Každopádne som to vymyslela takto, takže polievka sa mi teda varí, no a idem si zobrať box s jesennými vecami. Teda box na jesenné veci a idem poschovávať všetky tie tekvičky, všetky tie jesenné dekorácie a tak. Kým sa mi varí polievka, aspoň toto teda by som mohla zvládnuť, aj keď ja neviem, čo to je so mnou. Stanem o 7:30 a aspoň, že je dobré, že proste, že si raz, dva, tri. Tento rozbeh bude, kým sa rozprávam, to bude asi mi to určitú dobu trvať. No, každopádne
Neviem už, čo som to chcela povedať, som ešte aj zabudlivá, takže idem sa teda na to vrhnúť, no aj keď sa mi fakt strašne nechce, neviem, čo sa to deje. Aha, už viem, čo som chcela povedať. Aj stala som o 7:30, proste vravím si, super, dobre, ak sa mi bude chcieť spať, tak si po obede vyvalím alebo čo, a keď som už tak hore, tak aspoň si viacej veci postíham, že mám dneska toho dosť na pláne. No a ide byť 11 a neviem, ako to máte vy, no. Ja momentálne takto, no. Sedím a pozrela som si jednu reality show na počítači. No a asi tak. No, ja som začala pomaličky dekorovať. Myslím, že si to rozdelím na 2 dní, že dneska tak začnem, lebo nedá sa mi, keď už dám aj nejakú tú dečku alebo nejaký ten obrus, taký už nejdem to ani riešiť, že dať zimné alebo neviem, už rovno proste idem do vianočných a nejde mi to proste, ako sa to povie, len tak nehať proste to holé, tak už pomaličky vyhrabávam nejaké vianočné veci. A už keď som sa tu takto posadila a dám si takú mini pauzu, aj si potom prejem, už som navarila tú fazulovú polievku, tak vám chcem ukázať pár vecí, ktoré som si kúpila zase na Vianoce, ako nejakú dekoráciu. Ja som šialená, ale tak ja to milujem a niekde teraz mi vyskočilo na Instagrame alebo kde, že ľudia, ktorí si zdobia na Vianoce svoje príbytky skôr, tak sú šťastnejší a mňa to rozhodne robí šťastnou, takže pomaličky si to budem takto zdobkať, že si vlastne ešte si na tento stôl, na ktorom mám vás položených, kde mám taký ten drevený taký biely podnos, tak tam ešte niečo vianočné šibňalom som tam dala len nejaké 2 biele sviečky. A obrus, ktorý som vám ukazovala, ktorý bol v zábere, je plne úžasný. Je proste zo Sheinu. Mala som aj jesený taký oranžovo-zelený a strašne sa mi páčil a videla som, že aj v takýchto vianočných farbách, tak som si ho objednala. To je prvá vec. A
tento bohovský lúskáčik z Actionu je celkom veľký a stál asi 3 eurá. A morové sa mi páči, lebo sú tam aj tie lízatka. Bol tam aj v rúžovej farbe aj nejaký taký už inší, neviem, biely alebo aký, netuším. Ale ja som zobrala tohto a možno by nebol zlý aj na ten stôl. Asi si ho zatiaľ dám tam do toho podnosu. Ďalšia vec, do tej hnedej vázy, čo mám tam poličku, som kúpila takéto nejaké tie umelé kvety, alebo čo to je, a proste sú biele a červené, ale je to skôr taká ružová, ale myslím si, že aj k tomu obrusu mi to celkom ladí. Čo si tam dám? Tento rok bude stromček asi v taký miernejší. Minulý rok som mala taký dosť infantilný s lízatkami, s donátkami, neviem čo, s cukríčkami, proste s lízatkami, neviem s čím. A tento rok som si kúpila nebude mať biele studené svetlo, ale takéto žlté, takéto teplú bielu. A rozhodla som sa, že tam dám také, budem to ladiť do červeno-zlato-biela a budem tam dávať zrejme asi len gule a plus tieto mašličky, ono to strašne, tá farba vyzerá ako hnedá, ale je to taká tá krásna vínovo-červená alebo bordová a sú to také zamatové mašličky a tie si podávam na stromček a plus také tie mám aj zamatové červené gule, myslím, že aj biele. Nejak to namixujem a nech to je pekné. Takže tento rok to bude takto. Gule som tento rok nekupovala, ale teda objednala som tieto mašličky. Toto prosím pekne, asi keď to takto ukážem, čo bude, vyzerá to debilne, ale mal by to byť také nálepky na dvere. Vlastne sú tam ako 2 parôšteky, očka a nožtek ako sop. A mi sa to strašne páčilo, takže by som si to nalepila zvonku na dvere. Na dvere. No a posledná vec je vianočná podložka do kúpeľky. Všetko šín, no a taký mini haul vianočný. No a už som tam dala toho, vyzerá to chutne, ale je to také prázdne, takže možno tam ešte na čo dám. Idem si dať tej polievky, sa mi ináč extrémne vydarila, takže si ju idem dať. A budem pokračovať. Tak a ja vás chcem privítať aj s mojím tretím okom, ktorý sa mi robí na čele. Prosím pekne, chcem vás privítať teda pokračovania tohto vlogu alebo meno vlogmasu. Dneska už máme 28. novembra a je piatok a ja som robila, že som sa vám ozývala tuším v pondelok a utorok sme prerábali ten obchod. To som prišla domov absolútne zničená, čiže to som sa vám neozvala a z útorka som si doniesla aj taký mini stromček, ktorý sme mali v robote na obchode a už ho nikto nikde nepotreboval, tak som si ho dala do izby, potom vám ho ukážem. A dala som si tam len svetielka a púšťam si to na noc. A streda štvrtok som teda normálne robila. A dneska už mám teda voľno a idem
s mojou najkrajšou a najlepšou kolegynkou Lenočkou ideme na obed, takže sa pomaličky dávam dokopy, je niečo pred 11. Umyla som si vlasy, skincare, všetky tieto veci a idem sa trošku namalovať, už som aj povešala nejaké prádlo a pôjdeme sa teda spolu napapať a pôjdem aj pozrieť, myslím, že do Pepka a do Isku. V Pepku by som chcela pozrieť, alebo možno aj v tom Isku, nejaké prázdne flašky, nejaké pekné, alebo proste nejaké na... Chcela by som robiť perničkový sirup. Samozrejme nie dneska, ale... Samozrejme nie dneska, lebo to už nestihnem, lebo mám niečo iné v pláne, čo vám za chvíľu poviem. Každopádne to budem robiť ktorý deň, takže flaštičky na to a videla som také pekné na nejakom reelsku, také v tvare stromčekov, strašne sa mi to videlo a ešte aj na Baileys, lebo aj Baileys budem robiť a budem to robiť zase vo forme takých darčekov pre blízkych a kamošky alebo kolegynky z práce. No, ale už sa zase vykecávam. Každopádne idem s tou Lenočkou na obed a teda zbehnem si do toho obchodu, do toho Pepka, do Isku som chcela pozrieť nejaké obliečky, uvidím, ak sa mi budú páčiť, ak nie, dám proste klasiku, čo mám, tie jedny. A keď sa vrátim, ideme stavať stromček a pravdepodobne príde aj sestra so švagrom, takže si urobíme také milé, príjemné posedenie s tým, že si možno uvaríme vínko alebo tak a ozdobíme môj stromček. A to je plán na dnešný deň. Dobrú chuť! Tak ja už som doma. Spravila som si kávičku do ďalšieho krásneho hrnčeka. Tentokrát do snehuliačikového. A ideme si urobiť banánový chlebík. Výsku som s obliečkami nepochodila. Flaštičky na Baileys a na sirup mám, takže to je super. A ešte som sestre kupovala tepláky. A to je tuším všetko. A ešte jeden darček kamoške, takže to neviem hovoriť. A ideme si spraviť ten banánový chlebík. A potom už len budem čakať sestru so švagrom a budeme robiť stromček. A obed s Lenočkou som si veľmi užila. Pozdravujem takto cez video. Treba častejšie.
Dobré ránko. Dneska už máme sobotu. 28. novembra. Ako ste mohli vidieť, už včera sme urobili stromček. A dneska ideme robiť teda tie klobásy. Tak sa pokúsim urobiť pár záberov. I wish that every